A hotová vec. Inak toto mi prišlo, že pozerám, že Grenadier, že to je originál akože pre nich. A potom zdá sa, že toto ti je taká akože na želanie dorobená výbava. A Šulko, tebe už toto logo niečo hovorí však? To mi niečo hovorí, pretože je to o tom, že si dáš dovybaviť presne svoje auto, presne svoj model takýmto vybavením. No tak sa poďme na to pozrieť. Ako hovorí názov firmy Anycarmat, vyrábajú hlavne madrace na mieru, madrace do kombíkov hlavne, pretože hovoria, sú pre tých, ktorí chcú zažiť van life bez vanu. Madrace, ktoré sú pohodlné, ktoré môžu mať pogumovanie od spodu, čiže ich použijete aj mimo auta, napríklad na tráve. Ale hlavne je to firma o doplnkoch, ktoré sú o brutálnych praktických vychytávkach. Napríklad toto mi v mojom vane chýba, že nejaká takáto sieťka na strop, kde by som si dal okuliare, alebo termoclony s kapsami. To je úplne parádne. A hlavne, keď vychádzam von, tak aby som sa nezašpinil, že, Šulko? No pozri sa. Pomôžem ti, buď psovi, aby ti nepoškriabal nárazník, alebo tebe, aby si nezašpinil nohavice. Poď von. Ty, tak toto je úplne, že luxus. A tuto je druhá funkcia. Napríklad, keď idete na drevo. A čo mňa osobne zaujalo, tak to je takýto botník. Je na magnetky na auto, ale aj toto. Nenaprší vám tam, úplne paráda, ale Šulko, to je ten highlight z Grenadiera. Áno, ďalšia vychytávočka. Takéto výplne okien, kapsy, ktoré tam držia ako keby tým prísatím. A pozrite sa, aké majú rôzne funkcie. Čiže spredu jedna veľká kapsa, ale aj s malými kapsičkami na menšie veci, ako napríklad mobil, aby mi nespadol až dole, nemusel som ho hľadať. A potom ten vnútorný priestor je delený suchými zipsami, takže to rozdelenie si viem ako v tom ikeáckom nejakom zariadení rozdeliť alebo ho dať úplne von a mať tam napríklad periny alebo vankúš. Takisto ďalšie vrecká v tom opačnom usporiadaní, gravitačnom. No a teraz tá najväčšia vychytávka. To, čo mal Sensei na streche, je táto sieťka a jej funkcie, pozrite sa. Toto si vozím v aute, keď nespím, teda to tam celé zbalím, mám to prichytené na tých madlách. Vysuniem to práve keď idem spať, mám tam rôzne vrecúška a teraz pozrite sa. Keď pod tým ležím a spím, tak sem si takto hodím mobil, aby som tam mohol sledovať ten Netflix, alebo tie správy, čo mi nachodili. A sem si ty kde lezieš? No, ja si idem urobiť normálne, že kemp. Daj ja ti chýb nohu. Počkaj, neboj sa. Veď ja som gymnast. Zapraskalo to? Prosím ťa, to musí byť na také kilá, že v podstate prídeš. Nie, tak normálne. Takto si to dáš. Áno. A pohoda, klídek, tabáček, nie? Ani ti nohy nesmrdia v aute. Topánky máš v boxe a ponožky v ľufte.